Não que eu só vai ver o que era, mas eu ia ficar sendo longo. Dobre, v pohode, všetko. Je jak má byť. 6 sekúnd. Takisto ako predtým, áno? Samozrejme, to je isté. Bez toho je to nepomáhne. Ale ja ale nie, dostaňte to. Už ide dozadu. Páni. Sedíte? Áno, áno. Ideme, nie? Dobre. Áno, môžem. Peťo, nebuď prvý na tom svojom slabom. Ty kokso, Arameo, lebo to čo, kou? A to je dobrý, že ja som vpred, veľmi čo rovky. No, môžeš zomrieť ako prvý. Nie, potom som za ním, že môže len dosýkať. Vlákaj, vlákaj. To sa kúpi, kde si si nájdeš. Marko. Súto. Čo, musím vedeť, čo je to. Dobre páni, to skoro. A máme to. Tri. To máme len pod... Áno. Rýchlo pozbieranie, čo sa dá. No, môžete odtiaľnúť niekto. Už aj sa na to pracujem. Nič ňom není. Dobre, idú za tebou. Ono na to porte, jasne. Hej, ale ja som palúka.